kupowali łacienki w hotowości, robiście 12 500 eur, pan minister. Macie pieniążki tam w hotowości teraz? Nie płacicie pan minister łacienki w hotowości? Platím keši, 12 000 platím keši. Nie som lúzer, nie som somrák. 12 000 platím keši. Platím keši, 12 000 platím keši. Nie som lúzer, nie som somrák. 12 000 platím keši. 1 000, 2, 3, 4, 5, 6, 12, 500. Vo videu vyplakávam v ladvinke, nosím vieš čo? Cash! Sociálny a demokrat som bežný človek z davu. Z voličov si robím stále moju dojnú kravu. Prečo sa mi všetci smejú? Veď som ja silný muž, už aj Danko za